Informačné centrum pre osoby so sluchovým postihnutím uvádza Bratislava bola vždy známa, to je mesto, kde sa stretávajú rôzne kultúry a k týmto kultúram sa viažú aj rôzne náboženstvá, ktoré obyvatelia praktikovali. Asi tie najstaršie pamiatky sú práve na kresťanskú kultúru, ale nájdeme tu aj veľmi staré pamiatky z kultúry židovskej, z judaizmu. A tie úplne najstaršie sú z obdobia približne 4. storočia, ale sú iba v podobe archeologických nálezov a základov týchto stavieb. Ale my si dnes predstavíme stavby, ktoré môžeme dodnes obdivovať a stoja v historickom centre mesta. Niektoré sú síce aj mimo mesta, ale ja vás teda pozývam, poďme spoznávať. Za ňou sa nachádza františkánsky kostol a je to najstarší stredoveký kostol v historickom jadre Bratislavy. Kostol vôbec nepôsobí ako najstarší kostol, pretože tá fasáda kostola je baroková, ale tá pribudla až neskôr po zemetraseniach, ktoré zasiahli mesto. Potrebovali františkáni spevniť ten hlavný vstup a keďže vtedy bol v móde architektonický slov barok, tak tá hlavná fasáda má barokovú fasádu. Ale keby sme vošli do kostola, tak by sme ešte našli aj pôvodné prvky a steny gotického kostola, ktorý siaha do 13. alebo ktorého história siaha do 13. storočia. Súčasťou františkánskeho kostola sú aj ďalšie objekty, je to taký rozsiahly komplex. Hneď po ľavej strane od vstupu do kostola je baroková loretánska kaplnka. Za touto kaplnkou sa nachádza gotická kaplnka svätého Jána Evangelistu. Napravo od presbytéria sa nachádza potom ešte posledná kaplnka svätej Rozálie. Súčasťou komplexu františkánov je aj za mňou stojací františkánsky kláštor, kde v strede toho kláštora sa nachádza veľmi pekná rajská záhrada. V Bratislave narazíme aj na pamiatky, ktoré majú históriu alebo spojitosť s protestantmi. Tieto pamiatky sú ale mladšie, pretože aj protestantizmus vznikol neskôr. Bola to reakcia na nesúhlas s katolickou cirkvou. Práve iba pár metrov od františkánskeho kostola, stále sme na františkánskom námestí, len sme sa posunuli vyššie k hlavnému námestiu, sa nachádza jezuitský kostol, ale pôvodne to bol evangelický kostol, preto je aj tak trošku zvláštny, nepodobá sa na typické kostoly, nemôžeme si tam všimnúť väžu, nevidíme tam dokonca ani naznačenie
delenia vnútorného priestoru kostola na lode. Tá fasáda a celý ten objekt pôsobí skôr ako taký obrovitánsky dom. Až neskôr, keď boli protihabsburské povstania, tak Habsburgovci boli katolíci. Evanjelikom tento kostol odňali a dali ho do správy jezuitom. A jezuiti sa o neho starajú dodnes. Tá fasáda, ktorú môžeme vidieť dnes, tak to je renesančná fasáda. Vnútro je ale už barokové. A takisto aj nad vstupom do jezuitského kostola si môžeme všimnúť takú kartušu pozlátenú s erbom jezuitov. To tam pribudlo, až keď sa jezuiti začali starať o tento kostol a dostali ho do správy. Hovoríme o tzv. Veľkom evanjelickom kostole, ktorý slúžil prevažne nemecky hovoriacemu obyvateľstvu. V Bratislave sa nachádzal aj malý evanjelický kostol a dopadol podobne ako aj veľký evanjelický kostol, bol evanjelikom odňatý. Dnes v ňom slúžia omše sestry Uršulinky a ten slúžil evanjelikom, ktorí sa hlásili k maďarskej a slovenskej národnosti. Obidva pôvodné evanjelické kostoly boli postavené bez veže, ale dnes by sme na nich našli také menšie vežičky. Aj tento veľký evanjelický kostol, v súčasnosti jezuitský, má takú malinkú vežu, drevenú, ktorá ale nemá základy, bola postavená na streche. Až v priebehu, keď kostol dostali do správy jezuiti. A takisto aj Uršulinský kostol bol pôvodne evanjelický kostol bez veže, až Uršulinky, keď sa začali sťahovať do tohto kostola a priľahlého kláštora, tak dali postaviť tú nádhernú barokovú cibulovú vežičku. Môžeme si tu všimnúť aj zaujímavé prvky, tzv. Maskaróny, v podobe takých tvár. Jednu máme tu, takú istú máme potom aj tu, ale potom aj takého veľkého maskaróna máme úplne hore, kde sa nám tá brána spája. Presunuli sme sa na Michalskú ulicu, za mňou vidieť Michalskú bránu s vežou a po mojej ľavej strane, vašej pravej strane, vidieť veľmi zaujímavú budovu, je to taký náš bratislavský klenot, gotická kaplnka svätej Kataríny. To, že sa jedná o náboženskú stavbu alebo cirkevnú stavbu, naznačuje iba len jemný krížik na streche tejto kaplnky. A za touto klasicistickou fasádou sa nachádza nádherná gotická kaplnka. Bola postavená v roku 1311 a je to dátum, ktorý spája túto kaplnku aj s dátumom výstavby domu svätého Martina. Aj dom svätého Martina, ktorý poznáme v tejto podobe gotickej, sa začal stavať v roku 1311. A keď budete mať šťastie, tak môže sa vám aj vyskytnúť nádherný pohľad do tejto kaplnky. Aj dnes, ako natáčame toto video, dvere do kaplnky sú otvorené, takže môžeme aj nahliadnúť, ako to vnútri vyzerá. Sú tam veľmi pekné farebné vitráže, ale tie už sú novodobé.
Nachádzame sa na Kapitolskej ulici. Je to ulica, ktorá vedie k domu svätého Martina. Je veľmi tichá, nenájdete tu žiadne reštaurácie. Veľa tých budov, ktoré tu stoja na tejto ulici, sú totižto cirkevné budovy. Za mňou môžete v diaľke vidieť aj väžu Klariského kostola. Bol to jeden z rádov, ktorý fungoval v Bratislave. Spomínali sme si Uršulinky, Františkánov, Dominikáni tu napríklad boli, redemptoristi, ale aj klarisky. A klarisky, tým, že boli žobravia, tak nemohli si postaviť oficiálne kostol s väžou, ale toto pravidlo obišli, a to veľmi chytrým spôsobom. Totižto tá väža, na ktorú sa pozeráme, tá nádherná gotická väža, ktorá je z roku okolo 1400, bola postavená na stenách kostola. Nemá vytvorené základy, bola zavesená na tie steny a preto jej hovoríme, že to je aj visiaca väža. Vďaka tomu mohli mať klarisky kostolnú väžu a neporušili pravidlo, lebo tá väža nemala svoje základy v zemi. Bola obnovená v 19. storočí do podoby, ako ju dnes môžeme vidieť. Na nej sú také rôzne kamenné príšerky, tzv. Chrliče, ktoré majú aj praktickú úlohu. Keď prší, tak aby sa tam na tej väži neudržiavala voda, tak tými chrličmi cez ústa tých chrličov tá voda vychádza von z tej väže a tým sa vlastne tá väža vysušuje. Je postavená z pieskovca a keby tam tá voda zostávala, tak tá voda narušuje ten pieskovec, aby sa začala droliť a veľmi rýchlo by sa tá väža zničila. Pre nás je ale aj zaujímavá osobou, ktorú hostila, respektíve v susednom objekte stál gotický kláštor Klarisiek, ktorý bol ale neskôr zbúraný a v súčasnosti tam je renesančný kláštor, ktorý ale už neslúži svojmu pôvodnému účelu. V tom kláštore bola ubytovaná a posledných 5 rokov strávila svojho života česká kráľovna Žofia Bavorská a do kostola, ktorého väžu práve vidíme, sa chodievala modliť. A pochovaná by mala byť v dome svätého Martina, ale žiaľ doposiaľ sa nenašiel ani epitaf, ani miesto pražské, kde by mala byť kráľovna pochovaná. Ale spomína sa, že teda zomrela v Bratislave a mala byť pochovaná v katedrále svätého Martina, teda v dome svätého Martina. Zsigmund Luxemburský sa mal postarať o vytvorenie náhrobného kameňa, epitafu a hrobového miesta. Neurobil ale tak a žiaľ teraz nevieme, kde sa presne nachádzajú pozostatky českej kráľovny Žofie Bavorskej. Ešte jednu zaujímavosť vieme o väži kostola Klarisiek a to, že je 5 boka. Je to také netradičné, pretože gotické väže väčšinou mali párny počet stien a táto naša väža Klarisiek má iba 5 bokov, 5-boká väža. Hovorí sa, že na svete sú 3 takéto 5-boké gotické väže a práve jedna z nich je táto klariska. Neodmysliteľnou súčasťou histórie Bratislavy bola aj židovská komunita, ktorá sa už spomína v 4. storočí, kedy sa tu ale neusadili Židia a nevytvorili stálu židovskú obec, ale spomínajú sa Židia už potom v neskôršom období v 13. storočí ako obyvatelia Bratislavy a v súvislosti práve s listinou panovníka Ondreja III.
židovská komunita, že má garantované panovníkom rovnaké práva a povinnosti, ako aj to majoritné obyvateľstvo. V Bratislave sa nachádzali dve židovské štvrte. Jedna sa nachádzala v miestach, kde je dnes Uršulinská ulica, Nedbalová a Klobučnícka. A druhá židovská štvrť sa nachádzala práve na Pánskej ulici, kde sa teraz nachádzame. A pozeráme sa na objekt bývalého Judenhofu. Bol to tzv. Židovský dvor. Dlhé 10 ročia sme nevedeli lokalizovať, kde sa tá stredoveká gotická synagóga nachádzala. Až v 10. rokoch pri rekonštrukčných prácach sa našli v zadnej časti tohto objektu, kde dnes sú jezuiti, aj tam kaplnka Kristovho tela, časti pôvodnej stredovekej gotickej synagógy s hebrejskými nápismi. Čo nás naozaj utvrdzuje v tom, že sa jedná o stredovekú židovskú synagógu spomínanú v 14. storočí, ktorá musela byť zavretá a opustená, pretože Židia pri modlitbách údajne rušili cisterciánov pri rozjímaní a s tou žiadosťou o zavretie tejto synagógy išli dokonca až za pápežom do Vatikánu. Stredoveká synagóga sa ale nachádza viac v dvorovej časti a keď ju opustili Židia, tak tú kaplnku začala využívať kresťanská cirkev, rímskokatolícka cirkev ako kaplnku Kristovho tela. Tá bola ale počas betlemovských povstaní poškodená a presunutá potom viac do ulice a preto aj dnes si môžeme všimnúť, že to úplne vzadné okno je zamurované. Totižto za tým oknom už sa nachádza oltár. Mnohí Bratislavčania si ale spomínajú aj na iné židovské pamiatky a cirkevné stavby. Ďalšou takou známou pamiatkou bola synagóga, ktorá stála na Rybnom námestí, ktorá nám už žiaľ iba pripomína pamätník a taký múr alebo stena obložená tmavým kameňom, kde je vygravírovaná silhueta neologickej synagógy. Nebola to ale jediná taká synagóga, ktorá slúžila pre veriacich v Bratislave. Ďalšou bola ortodoxná synagóga na Zámodskej ulici, ktorá ale bola zbúraná v 60. rokoch, takisto ako aj neologická synagóga. Dnes už v Bratislave máme len jedinú synagógu, ktorá slúži stále svojmu pôvodnému účelu a tá sa nachádza na Hejdukovej ulici a už má úctyhodných 101 rokov. Dominantou mesta je určite dom svätého Martina. Jeho história sa začala písať v roku 1311 a prešiel mnohými prestavbami. Slúži dodnes svojmu pôvodnému účelu. Rímskokatolícki veriaci chodia do tohto kostola na omše a dokonca v niektoré dni sú tieto omše slúžené aj v latinčine. Jedným z liturgických jazykov, ktoré sa v minulosti na našom území používali. Dom svätého Martina je impozantná stavba a so svojou dĺžkou takmer 70 metrov je najväčším kostolom na Slovensku. Jeho väža je vysoká 85 metrov. Ako symbol, že sa jedná o chrám, kde v minulosti korunovali kráľov a kráľovné. Na vrchole veže je umiestnená namiesto kríža koruna, ktorá je položená na pozlatenom vankuši. Ale aj táto koruna je tiež zlátená.
Súčasťou kostola je niekoľko kaplniek, sú to 3 gotické kaplnky, ale jedna je veľmi výnimočná a to je tá najmladšia kaplnka, ktorú dal zhotoviť, alebo podľa návrhu zhotovili známeho rakúskeho sochára Georga Rafaela Donnera. Je to baroková kaplnka svätého Jána Almužníka. Pod katedrálou sa nachádza aj sieť labyrint kníh, kde sú pochovaní cirkevní hodnostári, ale aj šľachtici. To, že stojíme pred impozantnou stavbou, nám aj naznačuje obrovská sedlová strecha, totiž ten krov je tvorený až z 5 podlaží. Je naozaj velikánsky. Okrem kráľovskej koruny na streche kostola Domu svätého Martina môžeme vidieť pri takej malinkej vežičke aj kohúta. A povráva sa, že tento kohút tam pribudol v období, keď v 17. storočí približne 3 roky bratislavskí evanjelici používali Dom svätého Martina ako evanjelický kostol. A týmto vás aj pozývam, presunieme sa a ideme trošku bližšie spoznávať evanjelickú štvrť, ktorá je bohatá na svoje pamiatky. Vyšli sme zo stredovekej Bratislavy, ktorá bola chránená hradbami a dostali sme sa do evanjelickej štvrte. Táto evanjelická štvrť vznikla koncom 18. storočia na priestranstvách za hradbami. Totižto pôvodné kostoly, ktoré evanjelici mali, im boli odňaté Habsburgovcami a preto hľadali miesto na výstavbu nových kostolov. A tie našli práve miesta, kde sa teraz nachádzame, a centrom tejto štvrte vedie Panenská ulica. Je to také srdce evanjelickej Bratislavy. A tu si evanjelici postavili veľký evanjelický kostol. ktorý sa veľmi práve podobá na ten pôvodný evanjelický kostol na Františkánskom námestí. Kostol vybudoval Matej Vál a postavil ho v takom neskorom barokovom slohu až klasicistickom. Pre svoje vynikajúce akustické vlastnosti sa využíva nielen ako chrám na modlitby, ale aj ako koncertná sála a sieň. Okrem toho, tu vznikol o pár rokov neskôr menší evanjelický kostol, ktorý slúžil maďarským a slovenským evanjelikom. Ten veľký evanjelický kostol používali hlavne nemeckí evanjelici. Súčasťou tej štvrte boli aj školské inštitúcie, ako stará budova evanjelického licea, kde bol rektorom Matej Bell. Nová budova evanjelického licea, ktoré si pamätajú osobnosti ako Samo Chalúbka, Andrej Sládkovič, ale aj iní dejatelia. Tu sa aj formovalo Slovenské národné obrodenie.
Súčasťou tejto evangelickej štvrte bola aj nemocnica, čo bolo naozaj také výnimočné. Svedčí to o tom, že tá evangelická komunita tu bola veľmi silná, keď si mohli postaviť aj evangelickú nemocnicu. Blízko tej nemocnice sa nachádza aj historický veľký evangelický cintorín. Dodnes táto štvrť je známa ako také živé pulzujúce miesto práve evangelikov žijúcich v našom meste. Nachádzame sa len pár metrov za mestskými hradbami a za mňou vidieť už predmestie Bratislavy, súčasné námestie Slovenského národného povstania, ale začiatkom 20. storočia na tomto mieste vznikol kostol jednej protestantskej cirkvi, a to Kalvínov. Vyzerá síce ako románsky starý kostol, ktorý by mohol mať aj cez 800 rokov, ale je to novorománsky sloh, takže má cez 100 rokov, ale vyzerá teda o mnoho staršie. Typické charakteristické pre kalvinské kostoly je, že nie sú ukončené krížom, ale buď kohútom, alebo hviezdou. A v tomto prípade na vrchole kalvinského kostola je veľmi pekná zlatená hviezda. Na tejto si ale Kalvini dali záležať, lebo je to 3D hviezda, je to plastická hviezda, nie je to iba ploché zobrazenie hviezdy, ale je to trojdimenzionálna hviezda. Prešli sme iba pár krokov od kalvinského kostola bližšie do centra námestia Slovenského národného povstania a za mňou môžete vidieť kostol Milosrdných bratov, ktorý je súčasťou komplexu nemocnice Milosrdných bratov. A je to ukážka príkladu sakrálnej architektúry situovanej za mestskými hradbami. Bolo to kvôli tomu, aby sa v prípade, že nejaká epidémia prepukne v meste, tak tí chorí pacienti, ktorí boli v nemocnici, aby sa tá nákaza nešírila ďalej do mesta. Príkladmi takýchto nemocníc v Bratislave je napríklad spomínaná nemocnica Milosrdných bratov, alebo ešte za ňou o ulicu ďalej sa nachádza kostol svätej Alžbety a tzv. Alžbetinský kláštor a nemocnica, ktorý aj v minulosti, ale aj dnes plnia funkciu zdravotníckeho zariadenia. Niektoré rehole sa teda zaviazali, že sa budú starať o chorých. Milosrdní bratia sa starali o chorých mužských pacientov a sestry svätej Alžbety sa zase starali o choré ženy. V týchto priestoroch bol potom aj situovaný cintorín, keď boli nejaké morové epidémie alebo nejaké iné epidémie, tak práve tie mŕtve tela tých zosnulých vyvážali z nemocnice na veľké hrobové miesta a tie hrobové miesta sa nachádzali za mestskými hradbami, aby sa zabránilo šíreniu nákazy a epidémie vnútri mesta. Bratislava je mestom kostolov, máme ich tu okolo 60
Tie kostoly sú pre rôzne náboženské spoločnosti a cirkvi. Spomínali sme si židovské náboženstvo, judaizmus a stavby pre židovskú komunitu. Priblížili sme si aj rímskokatolické kostoly. Prešli sme sa aj evanjelickou štvrťou a zoznámili sme sa trošku s kostolmi evanjelickej cirkvi. Máme tu ale zastúpené aj iné cirkvi, ako spomínaný kalvínsky kostol pre kalvínskych veriacich. Keby sme išli viac z centra mesta, tak by sme narazili aj na objekty a stavby iných náboženstiev, napríklad v Podhradí, ale aj v mestskej časti Ružinov by sme našli kostol pravoslávnej cirkvi. Keby sme sa vybrali smerom k Ondrejskému cintorínu, tak kostol, ktorý dnes využíva grékokatolícka cirkev, tak pôvodne slúžil ako katolícka kaplnka, dnes v nej ale slúžia omše grékokatolíci. Takto by sme mohli stráviť niekoľko hodín putovaním po náboženských objektoch našeho mesta. My sme si ale predstavili tie najdôležitejšie a možno aj z architektonického hľadiska alebo nejakých zaujímavých prvkov najzaujímavejšie stavby. Ďakujeme za pozornosť.